Minule, keď som še vrácil spoza oceána, hovorím, pišta, je jasné, že še otvírame švetu. Ja som to zistil na vlastnej skúre. Mali by sme še naučiť zdajakú reč. Ander, to taká somarina. Ľudia, on mne toto poví. A jak še chceš do Hutorec? Logicky, Ander. Ľudia, on má taký rozum, že keď zdám kure do hlavy, ešte tam hrkoce. Tu pišta, jak chceš do Hutorec? Ander, ja bol teraz na zajazde vo Francii a ja še doutrel suverene. Prišiel som do baru, tam bola taká blondína, nám še štretli oči, ja žal tušku, nakreslil som fľašku a 2 poháre, ona prikývla a pili sme, Ander. A bola dobrá hudba. Ja žal tušku, nakreslil som tanečníkoch, ona prikývla a tancovali sme, Ander. A naraz prišla polnoc. Ona zobrala tušku a nakreslila posteľ. A ja za Boha neznám, jak na to prišla, že ja stoľár. Minule som čítal novinky a to me 2 raz mrží, že tak kde na východze že grekokatolíci vadza s pravoslavnýma. A ja to dávam na príkladze, jak še Dominikán vadzil s Františkanom, kto vecej verí. A ten Dominikán hutorí, vidíš to tu dravú rieku? Ja prejdem po vlnoch. Ľudia, a prešol. A ten Františkán hutorí, na co? Ja menej verím. Urobil 4 kroky, blup, a už ho cahali. A ten Dominikán hutorí, aj ty veríš, len neznáš, kde sú vo vodze koliky. Ja bol od mala Bratislavčane mojo strašný beťár a moja mať z nebožka furt chcela, aby som aspoň raz za pol roka še išol spovedať. A ja chodil rád, my sme mali takého starého hluchého farára, on me miloval a ja vám kleknul pre tú spovedelnicu a spustil som. A naraz še ozve, ten hluchý spoveda na opačnej strane. A raz vám, jak decko, šedzím na dvore a taká cetka vešala prádlo. No, cetka. Cetka v mojich očoch tedy. A ona vám tak bočkala trenírky. Bosk za boskom. A ide pán farár a kúka, hutorí, Mará, Bibliu by si mala bočkať. A ona hutorí, pán farár, keby toto bolo v Biblii, co v tých trenírkoch bočka majú. Milujem zážitky zo života, ale keď sa tak chodím po tej našej krásnej republike, mojo fanúškové mi hutoria, Ander, my sa strašne radi sluchame, ale milujeme tvoje zážitky z vojny. A ja, ľudia, bol vážne bohový vojak. A začalo to tam, keď ja vám prišiel na tú doktorskú prehľadku a doktor na mne zreval. Ander, gate dole a zohnite sa. Schopný. Reku, toto ste mi mohli povedať aj do očí. A na veliteľa som na takoho natrafil, že o nás chodili legendy. Posúďte sami. Stojíme perší raz taký nastúpený, zleknutý bažanci. On vám prišiel s takým ostrým ksichtom. Vojaci! Ak je z vás niekto sprostý, nech si kúpi notes. Ja mám 3. Ja uznal, ktorá urezala. Vyšvetľoval nám pušku. Vojaci, puška sa skladá zo 4 častí. A to sú tieto 3. Hlaveň a pažba. Čo ja s tým chlopom prežíval, to boli tragédie.
Raz vám prišol vojaci, kto má na ťažkú hudbu, nech vystúpi. No vystúpili sme štvero a on hovorí, vyniesiete klavír na 8. poschodie. Konečne raz vám prišol v motýliku vojaci, večer pôjdeme na Figarovú svadbu. Takú konečne rozumná reč. Aj my sme še vyoblíkali balíky do ruky. No nepôjdem na svadbu s prázdnyma rukami. A on tak na nás kúka, somari, to je opera. A jeden mazák tak do mne džubne, vidíš, Ander, jaký je múdry. Ale keď zdávali Labutie jazero, prišiel v gumených čižmoch a zudicu. My sme na vojne, boli vážne bohová partia. 21 nás bolo jak oko v kartoch. A raz vám po žoldze ideme všetky na vychádzku. 4 hodiny po večerky nikoho z nás nebolo v kasarňoch. A co Boh nechcel? Dozorčího pluku mal osobne veliteľ pluku. Ľudia, ten chodil po dvore jak tiger. Naraz prišiel perší. Kde ste boli? Bol som v kine Skočku, zhasla elektrika, film še predsáhnul, ja som videl, že to nestihnem, zobral som koč a na mostce zdechnul kuň. Čo to trepete? Vypadnite! Príde druhý. Kde ste boli? Bol som v kine Skočku, zhasla elektrika, film še predsáhnul, ja som videl, že to nestihnem, zobral som koč a na mostce zdechnul kuň. Čo to trepete? Ľudia 20 raše toto opakovalo. Jeho treslo jak zasúku. Nad ránom idem ja. Ľudia, jak mi uvidel, skoro z gačov vyskočil. Ander, boli ste v kine. Reku, hej. Skočko, tak je. A zhasla elektrika a film še precáhnul. Výborne. A vy ste videli, že to nestihnete, tak ste si zobrali koč. Nie, taxík. Taxík. A čo? A čo, reku, a čo? A prišli sme na most a tam bolo telo zdechnutých koní, že še nedalo prejsť. Dobrým, teraz po dobrým kaveju sebe na mne na záver zaspomínajte, že 14 je košické pivo, 13 nešťastné číslo, 12 bolo apoštolov, 11 baví fotbal, 10 je známka tvardosti, 9 mešace treba od počatia do porodu. Ja znám, teraz še daj skorej. 8 kila dobrá huska váži. 6 bolo zázrakoch na švece. 6 je pol tucet. 5 švetadielov. 4 kolesa na vože. 3 pri Mariašu. 2 na Sobašu. A len 1 je Ander z Košic. Ja znám, všetko povedať, že naraz nedá. Ale keď som vám ulahodzil, možno pripravím aj ďalšie.